V tejto rutinke si prejdeme 3 jednoduché cviky na odstránenie alebo minimálne zmiernenie bolesti chrbtice z pohodlia tvojho domova a aj keď nie si profesionálny terapeut, tieto cviky určite zvládneš. Začneme jednoduchým cvikom na odstránenie celkového napätia z tela a z chrbtice. Dáme sa na 4, nasmerujeme dlane zľahka na stred, úplne uvoľníme brucho. Toto je kľúčové, pretože nechceme momentálne napínať trup, napínať brucho a len vytvárať ďalšie napätie. Chceme byť úplne uvoľnení a prinavrátiť si prirodzené S-kové zaoblenie do chrbtice. Budeme úplne uvoľnení a v tejto pozícii budeme plynulo dýchať do hrudníka a kolísať sa hore a dole zhruba 1-1,5 minúty, možno až do 2. Následne jednu ruku posunieme zľahka vpred, druhú schováme pod ruku dlaňou nahor a budeme si sarať smerom vzad v tejto pozícii, kedy sú ruky natiahnuté a budeme cítiť trošku intenzívnejšie ťahanie pozdĺž jednej a potom aj druhej strany chrbtice. Môžeme to urobiť znovu 1-1,5 minúty aj na jednu, aj na druhú stranu. Tá pozornosť musí byť vyslovene na tom, aby sme boli úplne uvoľnení v tom trupe. Aby sa nestalo to, že sme vyhrbení alebo že sme napnutí. Skrátka, snažme sa sústrediť na to, že to telo je úplne uvoľnené. A v tejto pozícii si spravíme pár opakovaní na jednu, na druhú stranu. Kľudne si môžeme urobiť 2 série, robíme to veľmi decentne. Poďme na ďalší cvik. Teraz si posunieme jednu nohu vzad, tú prednú nasmerujeme členkom zľahka na stred, vytočíme hrudník do smeru tej prednej, tej pokrčenej nohy, úplne uvoľníme brucho, znovu všetko robíme iba na tom rozsahu, na ktorý vlastne máme alebo ktorý nám telo dovolí a sústredíme sa na natiahnutie toho predného bedra. V tejto pozícii dokážeme uvoľniť napätie z toho bedrového kĺbu a aj to ťahanie by malo byť také kĺbové, povedzme. No a v tejto pozícii vyskúšame vydržať nejakých 30 sekúnd, možno 45 aj na jednej, aj na druhej strane a dávame si pozor, aby sme nevypadli. V tejto pozícii teda vydržíme zhruba 45 sekúnd aj na jednu, aj na druhú stranu a ideme do ďalšieho cviku. Keď sa nám uvoľní to napätie z bedier, poďme sa posunúť teraz trošičku aj na hrudnú chrbticu. Takže teraz ako sme, sadneme si zádkom na päty. Pokiaľ nie sme schopní sedieť zádkom na pätách, tak si vieme dať medzi vlastne stehná a lítka nejaký vankúš. Z ľahúčka veľmi jemne sa predkloníme, položíme si dlane na brucho, otvoríme hrudník, budeme dýchať do hrudníka pár nádychov a výdychov, potom ruky vystrieme, budú upažené, urobíme nádych do hrudníka a s výdychom posunieme tie ruky pred hrudník, tak aby sme cítili odťahovanie alebo uvoľňovanie tej oblasti okolo hrudnej chrbtice, okolo lopatiek a v tejto pozícii krásne zmobilizujeme oblasť lopatiek a zároveň tým pohybom pekne odstránime napätie a tlak z celej tej hrudnej oblasti. Vyskúšaj tieto 3 cviky a som si istý, že sa budeš cítiť výrazne lepšie.